Akčná matka, herečku Helenu Krajčiovú, môžete v týchto dňoch stretnúť na placi na nakrúcaní sitcomu Ministri a jej štvormesačný synček chodí do práce s ňou. Hoci má doma štvormesačné bábetko, nemá problém prísť na pliac a opäť hrať. Helena Krajčiová pokračuje v nakrúcaní sitcomu Ministri aj s malým synčekom. Pre mňa to je príjemné, aj keď som mala Aniku malinku, tak viem, že som tak akože rada si tak odbehla do roboty. Hoci som tie deti akože berem zo sebou, lebo však sú kojené, tak oni nemôžu zostať niekde inde, musia byť so mnou, takže Krištof je teraz v kočiku, spinka túto vonku pod oknom. Ja zo šatne ako keby vidím von a dokonca cez okno v šatni ho môžem takto akože po toto. Ak si spomínate, pred pôrodom nakrúcala s reálnym brúškom. V týchto častiach už používa vyrobené tehotenské brúško. A malý Krištof ju zatiaľ pekne čaká. Buď prídem s opatrovateľkou, alebo mi dievčatá z produkcie dajú trošku na ňo pozor a mám to tak naplánované, aby on akurát vtedy akože spinkal a tak, takže... Je to príjemné, že sa to takto dá. Proste je to akože jedna z výhod možno aj tohoto povolania je, že dajú sa tie veci tak nejako prispôsobiť tomu aj materstvu. Helena porodila synčeka ako 43-ročná. Doma má ešte staršiu dceru Aniku. Ako zvláda výchovu dvoch detí? Teraz trošku krušnejšie obdobie bolo, lebo ako aj všetci asi to zažívate, čo máte malé deti, že boli tie výrozy. Takže aj my to máme za sebou ešte tým tak troška aj prechádzame. Takže keď je tá choroba, tak sa to celé tak akože skomplikuje a tak. Ale inak je to super. To druhé dieťa naozaj je to, že akože fakt, že brnkačka. Erika Barkolová, Televízia JOJ.